Radovanovo zo Skocúra už 5 roky pestujú polanu i 2 roky polku. Kolo Petra počali skromno oberať a teraz už oberajú veci i tako posilajú do zadrugi do Bačkova Dobrого polja, gdje centralizovane otkupne mesto. Praktikujemy oberac každý druhý deň, že by plody boli švíži. Za teraz môžeme postarčiť sami, familijno, s pomocou 2 sušedoch, a poznejšie budeme angažovať i pecerih robotníkoch. Vidite koji je datum, mi smo tek počeli s berbom. Vidite, jaký datum, pozno sme počali oberac. V loni u tim čaše bula veršina sezoni, a još nas dáme dobre chvíli u najchudzacím perióde, to ozda i urožaj bude kus ljepši. S ohľadom na dobru cenu nas dámše, že malinare konječno budu zadovoljni. Ova godina je To rok nejsi nezgodný za malinárstvo. Z jari bolo dlho živno, potom náhlo oceplelo a već nastala suša. Toto všetko ochabelo pošlitky i preto rošliny veľu nižší. Mi sami orošovali maliny z vodu z pirskačky, že by mali dobri balans suhe materiji i vlahi, a tiž i že by začuvali lisa. Teraz dávaju zadovoljujúci urožaj. Cena nejsce dobra, 400 dinari za kilu plus minus da 1 dinar. Preto všetky domaju, oho, jak to ti zarabiaju. Ali ne rozdumuju o tim, že tu urožaj teraz prepoloveni pre všetky toti obstavinica su načišljali. Takže cena nie bez pričini visoka. Naši sobešedníky tvrdze, že budućnost malinárstva u Vojvodini, bo tu maliny môžu rodiť jak i na juhu, ale tu ich môž oberať i s kombajnami. Robotníkov je vše menej, okrem v centrálnej Srbiji vypatra, že še malinárstvo postupno preseli tadzi.